priemyselnom parku v Trebišove pôsobí jediná firma, dánska strojárska spoločnosť Blika. Čo skoro však bude aj tento údaj minulosťou. V týchto dňoch totiž firma doručila mestu Trebišov výpoveď z podnájomnej zmluvy. Mestu Trebišov bola v priebehu tohto týždňa od spoločnosti Blika doručená výpoveď zmluvy o podnajme, výpoveď zmluvy o správe a započítanie pohľadávok z titulu navýšenia nákladov elektrickej energie, ktoré vznikli v období od apríla do júna roku 2014. Dánska firma Blika pôsobí v priestoroch Trebišovského priemyselného parku od roku 2007. Ako dôvod výpovede uvádza manažment Bliky dlhodobé neriešenie nahromadených problémov vo vzťahoch s vlastníkom, ako aj nájomcom areálu priemyselného parku. V súčasnosti je Blika účastníkom štyroch súdnych sporov. V dvoch veciach ide o odpojenie trafostanice vlastníkom spoločnosti Priemyselný park SRO. V ďalších sporoch je žalobným petítom zmluvná pokuta či zaplatenie zadržiavaného nájomného. Výpoveď Bliky tak znamená, že od 1. maja 2016 začína plynúť 12-mesačná výpovedná lehota, v rámci ktorej majú zamestnanci možnosť obhájiť svoje pracovné pozície, ale už v Českej Kadani, kam Blika presmerovala časť svojej výroby a ďalšie investície.